Ahoj, ja vás vítam u druhej časti, čo si balím do Bulharska. Ešte dosť vecí tu pribudne, toto sú také len základné, pribudne tu dosť vecí. Toto je hrebeň pre mňa dôležitý, lebo ja sa česem stále, skoro. Gumičky, tam ich mám ešte viac, to vám ukážem. Toto je tyčka na kamerovanie. Tuto je šrobik, sem sa dá táto GoPročka, čo som vám ukazovala. Toto je na mobil, hej. Keby som chcela natáčať aj mobilom, toto je svetlo. A toto veľmi dôležité na fotky. Toto patrí k tomu vlastne. To som vám v tom videu asi tiež ukazovala. V tom prvom, kto si ho nepozrel, si ho pozrite. Dajte mi lajček a follow. No, toto je dôležité. Bluetooth sluchátka. Bluetooth sluchátka sú strašne dôležité pre mňa, lebo počúvať v telefóne hudbu, čokoľvek bez toho, že by ma niekto rušil. Kúpacia čapica. Kúpacia čapica. Len tak pre istotu, keby náhodou nikdy neviete. Ja som pripravená dopredu. GoPro. Potom gumičky. To vám aj ukážem. Keď sa mi to teda podarí otvoriť. Otvor sa. No, tuto z gumičky. Takto. A toto je prosím pekne, co som si kupovala vyprážané arašdy. Strašne mi chutili a toto som si umyla a teraz to používam na gumičky. Toto tam nedám, lebo to si berem na ruku do lietadla. No, kto nemá gumičky na ruke. Toto je na lieky. Lieky bereme pre prípad núdze. Teraz tam žiadne nejsú, ale pribudnú. Dezinfekcia. V Bulharsku sa zíde. Dezinfekcia, lebo nikdy neviete. Zíde sa všade, nelen v Bulharsku. Toto som vám ukazovala, takéto. Kozmetika. To vám ukážem až nakoniec. Hrebeň. Ďalší hrebeň. Pre mňa hrebeňov nie je nikdy dosť. Nikdy. Potom VR. Takýto pekný. A tu mám kryt na mobil. Áno, mám 2. Dokonca 3. Alebo ten je taký látkový. Takže takýto. Potom tu mám iné plavky. Asi tam ešte pribudnú, uvidím. No, určite pribudnú. Plavky. Takéto nohavičky a podprsenka. Takáto. No. Potom slovník, kde sa učím bulharčinu, aby sa v lietadle nenudila. Potom takéto pero. Takéto pekné pandičkové. No. Tuto mám slovíčka v bulharčine. Potom notebook. Ja som hovorila, že v tej prvej časti, že notebook si neberiem, ale nakoniec si to beriem teda. Si ho beriem. Nabíjačka. Taška na notebook. Takáto pekná. To má 2 prehliadky vlastne.
sa dá notebook a proste dobrá vec. A potom tu je taká, toto som vám hovorila, že to má dva kábelky vlastne na telefón Samsung a také, a potom tu má na iPhone takúto. Viete, aká je na iPhone, ale takúto. No takže dôležitá vec, dokonca vám ukazuje, ako je nabitá. Moja je na 85. Potom taška do lietadla. Takáto je fakt veľká prestrana, čo mám túto gumičku. Fakt veľká prestrana, mám z nej radosť. No. Potom takáto. To je vlastne na nosenie v Bulharsku. Tomuto remienok, taký uterák. Asi si vezmem iný, lebo tento je taký, no, divný. Uvidím, možno tento, možno iný. Uvidím. Toto je, prosím, pekne na vlasy. Také na vlasy, že keď sa vám nechce dávať vlasy do gumičky a nechcete, aby vám liezli vlasy do jedla, tak toto je také, neviem, či to niekto z vás pozná, ale pravdepodobne hej. Toto je také zachraňujúce. Potom crop topy, jeden plážový a jeden takýto. Nemám dva, berem si ich viac. Ešte pribudnú. Tielka. Tielko jedno zatiaľ. Potom šaty, takéto bezramienkové, sukňa, šaty. Šiat mám fakt dosť. Potom takýto overall a takáto ľahká bunda, mikinka, alebo takéto ľahké niečo, keby tam bola náhodou zima, neviem. Náhodou zima v Bulharsku. A to je také, keby sa ochladilo, nie je to úplne, že zimné, ale také, keby sa ochladilo. Potom trička, toto je tiež také tričko. Tuto sú kraťase, sukňa riflová, kraťase. Okrem tej sukni sú to kraťase. Všetko. Gaťky, 10 párov. Ešte tam pribudnú, lebo budeme tam 14 dní, takže určite. Aj toto sú športové podprsenky, pardon. Gaťky sú toto. Športové podprsenky. A teraz vám idem ukázať ešte nabíjačka. Veľmi dôležitá. Ale asi si večer nabijem túto powerbanku a budem používať len tu. Uvidím, nebudem s nabíjačkou chodiť, neviem. No. Som za nich fakt rada. Mali tam ešte také zelené, škaredé a hnedé. Mne sa páči modrá, tak preto modré. No. A v tomto mám, toto si dám na bok. O, padá mi to tu. O, a ešte mám tuto šlapky. Ten bordel tuto upracem. Šlapky takéto. A potom ešte takéto modré. Títo sú fakt extrémne pohodlné. Kupovali sme ich v Sportissime. Som za nich fakt rada. Mali tam ešte také zelené, škaredé a hnedé. Mne sa páči modrá, tak preto modré. No. A takéto šlapky k vode. Mám ešte jedny. Tie si potom zbalím. Potom toto. No. Takéto na vlasy. Takéto. Je to fakt voňavé a
Teraz to otvorím fakt voňavé a dobré. To sa dá na vlasy a potom sa vám dajú rozčesať. Potom, ježiš. Ja to asi vysypem. Takáto taštička je k tomu veľmi dobrá, pekná. Ešte tu je niečo. Je to kozmetika od Naturals, alebo volá sa to, že Naturals, neviem. Takýto sprej. Takýto bronzer, či čo to je? Opalovaky. Toto sú 30-ky. Obidve. A na toto sa teším, keď si to dám na vlasy. Lebo to fakt príjemne voní, takže takto, toto. A takéto taštík k tomu. A ešte náramok, ktorý som zabudla v tejto taške. Náramok si berem určite tiež. Je kufor zbalený a toto som musela vyťahnuť. Ne, že bych to nechcela, len... Pardon. Vyzerám hrozne, lebo tu je fakt, že horko. Nemám otvorené okno ani balkón, lebo tam kombajnujú. Vyzerám, ako vyzerám. A nie, že bych to ja nechcela, len ja aj, keby som išla hoci kde na 2 dní, tak ja som schopná si do malého kufru zbaliť aj celú skriň. Som schopná zobrať si najväčší kufor a do toho sa zbaliť. Aj tak by mi to nebolo dosť. Takže toto všetko naspem sem do kabelky alebo ešte do kufru mojej mamy. A keď sa vám toto video páčilo, tak mi dajte odber, like a nejaký komentár môžete a my sa vidíme na budúce. Čau.